teraz máme HR, ktoré nám hovorí, nesmieš randiť s kolegami. Zároveň tu máme nejaké girl cody a bro cody a neviem čo a vlastne ako žena nesmie mať nič so kamošom jej ex alebo neviem, brata, bratranca, proste veľmi obrovská časť vlastne ti akoby uchádza. A to ako je nejaký pravidlo medzi mladými? Áno, jasné. Aha. To akože, alebo napríklad čo sa veľmi tak akoby ctí, sú tie, že máme skupinu kamarátok a majú tam nejakých frajerov a tak, ale jedna si nemôže začať s bývalým, tej druhej, lebo to už je girl code, to už proste ty si ma zradila. A čo keď by oni naozaj mali ten meč? No jasne. A nejenom meč, ale vztah. No. Že to není to stejný. Čo keď by proste oni dvaja by mali byť vlastne funkční? A čo keď ten ich vzťah s tou jej kamoškou vlastne ho mal priviesť do toho jej života? Nejsem guru. Podcast o životě, vztazích a osobním rozvoji.